No to nie je nič vidno. Ideme tancovať v nejakom parku, lebo Matilda, Nelina a spolužečka ideme venč. Natáčaš? Dominika! No. Začíname! Začíname! Ideme kúpiť pivo s týmito... S týmito 3 eurami spadnutými, ale ideme. Aha. Máš ju Vivitu. Zaslúžim. Nič sa mi nevidno. Budeš fotiť riť? Mhm. Go for it. Ja točím. Toto je vlastne tá rehab skúška, ktorá má byť 2 roky dozadu. No. 3, 2. Počkaj, ináč, vy ste koľko spolu s Milkou? Rok a pol. No, ja som s Willom, ja neviem, tak 3, tak rok. Rok a pol sa robí. Interesting. Piatok to bude rok a pol. Skúšal si z toho niečo? Ten liquid je, aký si žil to? Čo je toto? Sa ti otvorili žraničky, že? Aj srdce, aj pľúca. Ty nemáš cigarety? Mám? Si ešte nekončila? Nie. Ty si ešte ne toto? Veľkú mi krátku. Ty kokos. Idem do kaviarne. Odvtedy, čo som bola s vami, tak som nefajčila. No hej, Nie? Ale nefajčil každý 3 deň. zásobov. Tak... To nie ja. No. Som pravdu vedela, že tu bude zima, ja pičím. Už tam je jedna čierka. Počkej, ja to nechám. Ako sa to zastavuje? No vypni to hore. Snap? Nie. Toto. Na to. A vypneš to. Iba to klikneš a... Tuto. Tak klikneš. Who's crying now on my shoulder? Who's crying now that I told her? Hej no. Get out of my head. Take me. Jo. Talk to me instead. Where we gonna Počkaj. Hej no, chyba nám basa. Lebo keď to je z basa, tak strašne dobre počuješ, kde sa máš nahodiť, lebo tá spievačka hrá na basu. Bomba. No tak to nečakaj. Hej no, ideme to celé znova? Ježišmária. Jasné. Poďme.
banálne, Úplne, že úplne. Ja som sa nepočula úprimne. To je Ja som jedno, nevedela, ja som stále pri mňa nevedela si čo spievať do pičáky text. A počkaj, to sa musím nejako zosladiť, že... Ale tým, že Ej, teba to je není jedno, počuť, aj. ona nevie, čo ty spievaš No, však proste. to je jedno, do piče. Počkaj, to je také, že... I left Serbia and I forgot the tempo. No, a než ty vysoko. Lebo ja to strašne spievam proste nízko sa mi zdať, alebo to, ja neviem. Proste, Ale neviem, či vôbec spievať. počkaj, poď teraz ja, ty, hej. Á, tak to pôjde. Vybíja sa to. To nevadí. Si len pusk. Posledné slova. Si ma chod do piče, čau. Vieš, čo možno uvidí? Ja som tu. Prepačte, nemyslel som. Pozdravujem Lenku. Mm. Ok, s čím by sme mali natočiť? Neďakujem. Ale áno, musíš. Čo chceš povedať ty? Pomeň. Zima mi je! Do piči, real. Kurva, skús mi ruky. Touch my hand, Ježiši. Ja to mám dve bundy na sebe. Dobre. Investujeme do ohrievača. Investujme do ohrievača, však toto bude kapela. Poďme na turné ľudia. Čakaj, ja, ako tak. Na turné? Ideme na turné. Po celom svete, že? Ideme do Ázie najprv. Ázia, Ázia, Indonézia, všade, Austrália. Paťo škrieka, tak môžeme zahradiť benzín a to ešte jak to 20 pohrada. Hej, som zvolená. Hodíš mi tú gitaru? Tú gitaru? Vtedy som ti Hej. počul spievať. To je ako Vanová, ale môžeš. Ďakujem. Čo on tu není? To je jedno. Minecraft. Minecraft je do piča. Neviem ani či cítim vôbec, akože na tú Si gitaru. hral na gitare? Neviem na gitare, ale len tak... Jaká je fajne rozladená. Že je úplne naladená, je mega. Nechaj ma, to je úplne na piči naladené, ešte z neho ojebe vo hlavu, proste ty kokotko vyjebaný. Ty sa smeješ. Poviem Bojko. Hej, hej. Počkaj, to je cečko toto? Neviem hrať na gitare. Čo robíš teraz? Jeba, fakt naladená je, dobré. Počujem tam ten zvuk. Ilegálny Jeba. dali klič z koncertu. Ja jebem Kurva, jej. si pojela. Ja ani nedám na stolku teraz. Miško, povedz mi tvoje pocity z tohto výletu. Povedz mi Práve pocity z sme tohto výletu. dokončili tier list. Ježiš, to je úžasné. Práve sme dokončili tier list o tom, koho by sme Krekalama, A Šala, koho by si najviac krekol v strede, Miško? Toto sme si mali takto natočiť a nie robiť. Koho by si najviac krekol, Miško? Mal si to natáčať, ako to tu hodnotíme. Nie, koho by si Vtedy by si, najviac krekol? vtedy by si poznal odpoveď aj, chápeš? A To je náš tier list. to je tier list, to je neviem, že či krekovania. Áno, to je krekovania tier list. A kto je najvyššie? No jasné. Samo koho by si najviac krekol v strede? Normálne som to predstavila. Teraz sa bude zamýšľať nad tým hodinu. No počkaj, to prežijeme 30 rokov, kým on sa rozhodne. No však Zapája všetky neuróny. Len by on vidieť s Barbarami od toho. Trochu medzi, ale neviem. Medzi kým? Leo? Nepoviem. Leo, možno. Sašo, ale neviem. Čo môže povedať, čo by povedal? Asi ty Barbara, ale hej. Asi je Ako si to videla? Ty by si koho krekla? teraz keby som bola chalana alebo žena? Keby si žena? Keby som žena? Fujo, však to túto moju princeznu. No, aj keby si A tam. keby som bola chalan, That's the same answer, man. What the hell? buď Barboru alebo Sašu. Sašu. Sašu, ty by si koho najviac krekla? Koho by si najviac krekla? Seba. Tak koho povedz? No, dobre, pôj, dobre. Barbara, koho by si najviac krekla?
Guys, musíme sa akože rozhodovať, čo? Ja, Bude na ňu tancovať jak dance. Jak dance ball, bude tancovať ako ona. Ale tomu zase pridávaš na jedno. Ale predstav si toto, že keby si na ňu sadneš, ako zlomí. Ale ho je silak. Nazývam Petr, ty ho doslova krekuješ proste. Ale tomu iba pridávaš na jedno, lebo všetci vieme, že taký veci nie je. Pokrcam tak. Najväčší chlapec. Není taký veľký. Vieme, že sme v trojke proste. No. Na konci školy. Pavúk, koho najviac krekuješ striedy? No, aj babi, aj chlapci. Hej. No. Barbara, ty Juro. My sme No, proste dobre. topka. I know man. Seba. Ale No, Sačka by pojebala ešte matička, že vraj. Angie, čo chceš povedať do logu? Odlohni. Myslíš si, že by No, niečo? aká špatný? Podľa mňa nie Koho by si ale... krekla v striedy? Ty chceš sa natočiť? Leo. Seba? Leo, ale že sa vie odhľadať tak. Barbarka vidí do toho pánky na grbe. Maj nohy natoč. Počkaj, ono to není ani vidno reálne. Ahojte ľudia, je momentálne 7:37, On sa prezradí. ideme do Viedne, chýba mi mamina. Mami, ak to tu uvidíš, chýbaš mi. Láska. Ja som poskladaná jak domino. Počkaj, ja to musím nejako zoom outnúť, jak sa to... To bolo také koliesko, ne? Neviem. Počkaj, jak to bolo. Leo, ako sa to zdialo z onej? Čo? Koho by si ty krekol z... Barbara alebo celkovo Saša, ale krekol by iba Barbara. Ako celkovo? Čo znamená? Celkovo Saša, že Že aj osobnosť, chápeš? Hej, celkovo. O samote? Gangbang. Barbarka unik. Živý audience. Idem sa odkladať. Pozri sa. Čo mám robiť teraz? Ako to mám dať ďalej? Pri hore dole. A keď máš 15... Strašne sa to smešuje, pozor na to, strašne sa to smešuje. Denis vie pomstavený. Jak sa to dáva dole? Jak sa to dáva ďalej? Roller alebo šover? No a prepájam Ja neviem, ako sa to robí. Wait. Však, Leo, daj, stretne sa. ako to mám vzdialiť? Ja som to rozhodol, akože tam hore sa to vzdialovalo. Takže teraz budem v tej kamere takto? Dáme sa Jura. Počkej, jedna topka, že chlapí on krakol. No, áno, Tak sme na pasku. Koho by si z triedy krakol? Povedz top 3 chlapcov, dievčatá. Top 3 chlapcov, dievčatá. Koho by si krakol? Nesúdime, môže byť. Ale že... Koho by si krakol? Koho by si proste pojebal? Tak ja nie, to je ťažké. Nie, dávaj. Povie, že Nie je to vôbec ťažké, Juro. Juro, nie to ťa tu No sa tým nepovedať, zamyslí a- predtým, než sa pokrcam, hej? Ja to mám sačok nebe. A prečo si zobral nejaký napríklad? No... Však ja mám. Myslíš, že tak myslíš, že teraz... Ja by som to na to vypísala. No Juro, dávaj! Dávaj! No, jedno by sa dáš Sofiu. A Jednoznačne. ďalej? Top 3 povedz. To čo sa pýtate? Koho by si vyjebal? Top 3. Premýšľaj ty koľko. Hodinu. Barbara si. No, A Matúško kde? Matúš nie. Tak on nie je v tom. Vanessa naše jaoj sa rozpadla. Tak si ja som Simona. Za to bol... A koho? Simonka. A Miško dostal. Je, dobre. Juro by ťa vyjebal. Aké máš pocity, Simonka? Ale a? Žiadne. Simonka nemá pocity. Budú ti zvoniť na Čo máš teraz tam robiť? Ja potrebujem ísť strašne. Čaute ľudia. O môj bože. What the fuck? Počkej. Pán Uštiel, do Leovej kamery máte, zakývajte, ale čo? Máte jablko? Ja mám rezne, pán učiteľ. V Trenčine sme nezastavili. Ja som si pokrčil. Ale akože je to extrémne zoomnuté, takže asi budeme vyzerať. Ale to není ani vidno, to je čisto čierne. Kamo to je nejaká podcinkaná kamera. Ale už mi je dobré. Nechýba moja mamina. Aj mne. Ty nemáš maminu.
Where's my daddy? Where's my daddy? Kde sú moji dva otcovia? Where they go? Ti sa ľúbia sa dosť. Ja to chcem opraviť, ja to chcem stiahnuť. Že nemôžem. Hej, červený. Ty kokos, nájdem krce. Aj tak je nejaká dokúrená. Nejaká dokúrená je. Není vidno. Hej, dokúrená. Ale z teba je vidno z nejakého dôvodu sa. Ja som proste taký... On je špeciálny. Ďakujem. Myslíš, že nás pojme? No. Kupujeme? Čo? Čo ja viem? Áno, že ja sa počúram. Ale my sa to sebe Mám močový Hej. Čo? Jaké hej? No, som vo 4K Ale proste. ty si v zlom spote, však on ťa bude furt molestovať teraz. No veď ja viem, no kúkaj na to. To bude... Poď niečo, Barbara. Poď niečo do vodu. Čo mám povedať? Čo Tak niečo máš- povedať? Aké máš máš- pocity z tohto výletu? Dúfam, že vodka bude ti počuť. Ne! Aké máš ty pocity, na to povedať? Čo výborné. Podľa mi. Áno. Pozdravujem. To je okej. Hlavne písala, že aby som odpovedala a ja, že ako mám z Edu 5 odpovedať. Či Edu 5 cez Ruský autobus. Kanci možná, nie? No. Brďokoky, Ema. Brďokoky. Brďokoky. No. Unikát, iná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny cien spojitá unikát. Chcem zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Iná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vášeň, čo znie. Stále snažíme hovoriť niekoľko ciest. Tým skrytých tém, aj keď sa to nevyzná. Čo uniká, čo zachovať svoju tvár, lebo sebe. Áno, Julia vychádza. Odeviem stroj. Julia. A to poznám. No to kebyže sedia nejakí babky a detkovia, tak on normálne, že nám píšu. Že to som iba taká generácia. Alebo si tým červený. Neviem, aby som sa tam dostala. Malá žužuž. Tak nie si moja, to potom. Tak nie si moja. O tom neviem, či ja si. A vlasy. No, nespieva. To je o mne. O tom neviem, či ja si. Máš ženskú tvár a... S dotykom stačí jediný. Obaja. Viny aj bez viny. Poď onu, poď tak. To sú. Poď, sedielko. Ženskú tvár a hrozne dobré vlasy. Dotykom. To stačí jediný. Bolo zaplnené. Všetko bolo naplnené, ok, tam mimo. Áno, to boli všetky. Romantika. Nahlas. Hej, áno, koľko ti? Červeno-rúžové. Celé červené. Celé červeno-rúžové to tu bolo. A hým tam bolo celé rúžové červené. Ok, No boli tiež kvety. ok, Idem nájsť tú fotku, ak ju ešte mám. ok. Poď mi máme sprievodcu zadarmo, to je normálne. Ne, ako to bude možné. Nevidím cez to slnko. Mám tu tak sme gay vlajky, ktoré boli všade, lebo vtedy bol Pride Pride Month. Month?
Takže to tam všade, Mám? no? Mám? Monte? Či Monte? Či jak sa povie? Tu mám fotku toho, takéto kvety tam boli. Fujo, Čo, tu fujo. toľko toho? Bismalt. Kúkaj sa, čo to všetko je. Ale tam je štrk, aj tam je štrk, a tam je mláka. Hej? Hej. Ale to je dobrý výhľad, ale akože... Tu by mali výhľad. Ja nabúrame, môžem prívať. Aké máte pocity, chalani? Také pocity, že je to pekné, ale čo to mám robiť? Vás tu vytrkať triko? Hej. Ideme sa najebať. To si ty, pavúk starý. Ty. To je ani dostatočne veľký kameň na to. To sú husy. To je ty kokos, šajka, ty piči. To je hus, kámo. Je to hus? To je jedna hus. Hútoriš. Pekne to je. Letíš, Miško, kam? Tu môžeš vidieť soky zblízka úplne, kámo. Lala. Čakaj, nás uvidia. Ja už vedia, ako si ty. Asi ešte. These are my guys. Tebe šive. Dodržiava pitný režim. Taký režim? Asi je nechutí. Tá voda je asi nechutí. Nie, ale že môžeme... Dám bitte 1, also. Asi. Cítim sa až orgazmicky. Takže mi nikto neroz... Guys, povedzte niečo. Relatívno jo. Tak kebyže tak preletem teraz tú lietku a akože... This might be me. No. This just might be me, guys. Black and white, like ako ja. Hej, Ale hej. to prečo také chlpaté? Sa mi nepáči, či sa počúvať, toto rozbehne. Tak to asi takto, že... Káva, však by to takto vyletelo, by to bolo hlubšie. Vato. Na skale. Jakže leží na skale. Bitka. A fakt tam... To, čo ti jebe? viete pandiel. Ahoj, sa bijú. No čo je hento, ty kokot? Neviem, či sa bijú, alebo sa strkajú. Poď! A to čo je za veľká pičovina? Aha, keby sa ty na mňa rozbilo. kokot. Dávaj, poď! Dávaj! To dáš! Veríme ti! Daj! Áno! Vytlačíš ho! Bro. My sme jak úplný retardí. Guanciale und eine Chipsy mit ladový čaj und eine Mesto. Ja, das ist so gut, das ist so schön, man. Dobre, ako to... Hore stlačíš. Čo to je? Počkaj. To je bezobka, to je pre teba. Čo? Ani piču. Je to bezobka. Bez palmového tuku, ty tupec. Aj. Nechceme. Tam je nejaká mrkvička. Ježiš, žen tú vlajku ideme odpáliť, lebo čo teda to? Takú keru. Však tam bola asi meter a pol, normálne gejovská vlajka. To je pre teba, však to pre teba vystavili. Hej. Počkaj, s tým by si došiel do Ostravy, tak ťa asi dojebu. Do Ostravy. Panik! Auf Dauer der richtig Weg. To čo je? Richtig je správne, auf je v... To je akože správne rozhodnutie. A fakt? Možno. Ale Dauer to niečo bolo. Čauci. Švárne dievča do kostola.
A čo? Chcel. Teplovský obchod. Však teplošké veci. Neviem, podľa mňa nejaké sa... Rauge. Gefurderei, richtig Parke und zwei Städte. No, pozor, lebo Von tak dostaneš Freitag. pokučenie. Ručka. Je bručka. Siak. Saša, ešte stále sa môžeme vrátiť do toho paláca. Karliku, aké máš pocity, vole? Ale Řekni, počkej, řekni. ono tam natáčaš to? Jo, ako... Ty vole! Karliku, ako řekni. Řekni Karliku, vole, jak to v Austrii. Jo, tak vítejte dneska v Žakusku. Žakusku, jo. Jo, môžu si Jaké to tady je? natočiť. Jo, ako Ježiš, aké by to hodím. Natočili. Jo, vole, Barbara! Pojeď sem! Jo, pičo, hello! A ja tam som Čebe jebe 90. roky, čo? Jo, vole, ty sa ako bola? 90-ky. Ja som zapomnela. Ja som Matouš. Jo, Matouš, fakt? Matouš. Tak ty sexy pusy! Jo, vole, tak to sa mi mega líbi, Leo. Jaký, Cítim tú vole? ganžu. Jo. Ja za tím ne, vole. Ja taky Jaký, žíkejte. Jo, tak ty som takový, že ona mi leze celú tú dobu na nervy, pretože ona neumí chodiť, podívej si na ní, ty vole, jak chodí, ty vole. Neumí chodiť rovne, mám nervy na ní, ale furt mám rada Karlíka, jak tebe, jak sa ty menuješ? Ja som Anton, vole. Antone, promi. Antone. Promi, Antone. Jo, a ja sa zapomněla, jak sa... Matouš, Daj sa vole. na Podívej sa chodiť. Jo, ale musíš si nejak vcítila do tých Oh, das ist alles gut. Ja, sehr gut. Das ist to. Budem úplne, že sprechen die Deutsch. Antone! Jo, vole, tak na to je Čo, mega. Barbara? Jo, a tak... Barbory sa vidia. Jo, ja neviem. Yes. Vole, Karliku, Honzo. Jo, ahojte, já jsem Videolens. Když to pachě, se otočit. 50 českých korun. Dá se to otočit? No dá se, jako takhle, ale nebudeš to vidět. Pro boha, já jsem božklivá. Pro boha. Ty pičo. Aha, Antone, tak to má to. Jako to je koník. Jo, Jako koník. jo. To seš ty, je tak smrdíš. Jo. Bílí koníčci, vole, čum, vole. Natačí to, vole. Jo, vole, počkej, jo. Byli koníci. Asi o to, že kto má Ako? Radfahren, jazdenie na bicykli, Radfahren. Let's go, rad. Super, gentleman je pre mňa. Tuda, pozor, máš tam to tvoje saka. Tuto v strede. Ale to je dosť popičí. A proste potom to, čo si robil? Paník, pičo! Bekač tam! Hobluj! Ideme predveč, More, dávame backshoty. to chcem ešte tam nakočú kameru. Je to mega sex. No, fakt, že to máte tak krásne. Že by všetko svietilo a teraz je Je tu to také, že... krásne. Je to krásne? Budete, hen to by svietilo. Jak sa dá? Jo. To je mega cool. Úžasné. V živote som už takéto krásne nevidela. Na Slovensku tie kostely takéto 5 euro. Už sa rozkladajú. Lebo však to sa modlí niekedy. Barba, povedz niečo pekné. Orgazmus. Ale niečo normálne. Prekrásne, ale chcela bývať. Predstav si normálne vzniká do vedie, je to prekrásne. Čak, poďte to z druhej strany. Ahoj.